nožine V a graf má vrcholovú hranú množinu a v kostre budeme označovať množinu vrcholov kostry VT a množinu hrán kostry HT. Alebo no asi je inak to robíme. Takže toto tečko, kostra bude mať množinu vrcholov vlnovka a množinu hrán, dajme tiež vlnovku. Takže zoberieme akýkoľvek vrchol grafu a množina vrcholov kostry bude obsahovať tento jeden vrchol a množina hrán kostry bude obsahovať žiadnu hranu, nebude prázdna. Teraz v druhom kroku vyberiem ľubovoľný vrchol a tento vrchol, takto množenie vrcholov grafu sa zmení tak, že vyberieme tento vrchol z tejto množiny, čiže minus tento vrchol V. Teraz vyberiem ľubovoľný vrchol U z množiny, ale teraz vrcholov grafu, taký, že ohodnotenie hrany je minimálne. A tak ohodnotenie hrany UV je minimálne. A teraz, ak je tam viac takých hrán, vyberieme tu, kde vrchol ja tu zmením asi toto, aby ste neboli, tuto dám takto. Vyberieme vrchol VI a teraz tu bude VI, VJ. A ak je ten, vyberieme tu, kde vrchol VJ má najmenší index. A teraz tuto ešte poznámka, že ľubovoľné VI vyberieme také, že I má najmenší index. No,
Viete čo, ja vám to potom doplním, hej, ešte, tu si nechám miesto. Takže keď ideme takto. No, takto ešte. Tuto musia byť na vstupe očíslované vrcholy. Alebo označené vrcholy V1. Tak napíšem označené vrcholy. Vrcholy V1, V2 až VN. A tu som vám zle napísala. Najprv do tej kostry vyberieme vrchol V1, čiže tu bude len V1. A toto aj nemusí byť. Tu vám psal. Tak, hej, čiže najprv v kostre je iba vrchol V1 a žiadna hrana. A teraz vyberieme vrchol. Čiže v našom prípade označím vrcholy V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7, tu je V8, tu je V9 a tu je V10. No dobre, takže najprv v kostre bude vrchol V1. Potom žiadna hrana. Potom vyberiem ľubovoľný vrchol. Z tejto kostry, to znamená teraz, že I má najmenší index, to znamená teraz vyberieme iba tento jeden a ohodnotenie hrany V i V je má byť minimálne. A to znamená, ja teraz pozerám na hrany, ktoré incidujú s týmto vrcholom V1. Čiže toto prvé je V1, lebo len tento vrchol je v kostre. A ohodnotenie hrany minimálne. A teraz tu, ak je takých vrchol, ak je takých hran viacej, vyberieme tu, kde ten druhý vrchol má najmenší index. To znamená, tu mám V1, V5 a tu mám V1, V10. Čiže ja vyberiem v prvom kroku a hneď to zapíšem, tu je hrana V1, V5. Čiže v tomto prípade tu dám hranu, tu mám vrchol V5 a táto hrana má ohodnotenie 2. Teraz, čiže ak je taký hra, vyberieme, dobre, čiže toto a teraz, tento vrchol, ktorý je vybratý, k tejto množine vrcholov pridáme to, čo tam bolo a plus tento vrchol V je. Čiže množenie vrcholov mám dva, množenie vrcholov kostry, ktorú vytváram mám dva vrcholy. A zase postup opakujeme. Čiže zase zoberiem ľubovoľný vrchol, ktorý má najnižší index, to znamená zase V1, a pridám viete čo, ja vám to tu zle píšem. Tak sa dohodneme. Toto tu vám musím prerobiť. A teraz vám poviem na príklade. Toto tu nie, som si nenapísala dopredu a už toto je ťažké. Toto tu. Hej, čo, dobre, ja vám to budem rozprávať na príklade a potom vám to napíšem, lebo sa úplne zamotám tu. Dobre, čiže teraz zoberiem a mám tu dva vrcholy v tejto kostre a zoberiem tu a pridám tú hranu, ktorá má najnižšie ohodnotenie a je incidentá s hoci ktorým z týchto vrcholov. Čiže keď zoberiem V1 a V5, tak tam máme, tým, že sme dostali V5, tak teraz mám hrany, ktoré s týmto vrcholom incidujú a majú hodnotu 1. Ale tých hran je viacej. Čiže teraz zoberiem tú hranu, kde ten druhý vrchol má nižší index. To znamená
čo tam je za číslo V2 a V4. Čiže v tomto prípade zoberiem do V2, čo ide tá hrana. Čiže tu pridám V5, V2. Takže dostaneme túto nový vrchol, V2. A táto hrana má hodnotu 1. A teraz mám tam 3 vrcholy a teraz pridám tú hranu, ktorá inciduje s niektorým z týchto vrcholov a má najnižšie ohodnotenie. Ale teraz ja stále beriem tú hranu tak, že jeden vrchol je už v kostre a druhý tam nie je. Ale teraz ja mám ohodnotené hrany jednotkou, aj takúto hranu, aj takúto hranu, ktorá je tu. A beriem tu, aby ten index vrchola, ktorý už je v kostre, bol minimálny. Čiže neberiem V5, V4, ale beriem V2, V4. Čiže v tomto prípade pridáme hranu V2, V4. Čiže tu pridáme a v kostre máme o ďalší vrchol viacej V4. A zase zoberiem hranu, ktorá inciduje s jedným z týchto štyroch vrcholov a má najnižšie ohodnotenie. Ale teraz už nemám ohodnotenie 1 a samozrejme musím sledovať, aby tam nebola vytvorená kružnica. Čiže v tomto prípade už mám len v ponuke hrany ohodnotené 2. Ale najnižšie taká ohodnotená hrana 2 inciduje s týmto vrcholom V1. Čiže V1 má najnižší index a preto beriem v tomto kroku hranu V1, V10. V10 tam ešte nie je. To znamená, zoberiem V1, V10 a táto hrana je V10, má ohodnotenie 2. Čiže toto bolo v ďalšom. Čiže postupujem a teraz zase. Mám v kostre 5 vrcholov. Vyberiem jeden z nich, ktorý má najnižšie ohodnotenie. Takže s V jednotkou už taký nemám, lebo mi ostali trojky a štvorky. S V dvojkou mám tam hranu, ktorá s ňou inciduje a má hodnotu 2. Nemám. Zoberiem teraz najnižší ďalší index, je V 5. S V5, keď pozriem... Nie, náhodou V4. V4. A dobre, dole, hej, teraz som sa všimla. Čiže s V4 a teraz máme tam jednu dvojkovú a druhú dvojkovú. Ale beriem teraz tu, kde ten druhý vrchol má nižší index. Čiže tu je tretí vrchol a tu je deviatý. Takže beriem a tu dávam hranu a nový vrchol V3. Táto je dvojková, čiže toto napíšem v prvom, v druhom, v treťom, v štvrtom kroku. V piatom kroku pridám V4, V3 bez tejto zatvorky. A teraz V4, V3, to znamená, že ja som tam dostala vrchol, ktorý má nižší index ako štvorka. Čiže teraz, keď sa budem pýtať, tak s V1 už sme povedali, že taký vrchol, taká hrana nie je, aby bola najnižšie ohodnotenia. S V2 to isté. Ale teraz, keď pozriem V3, tak tu by bola už kružnica a tu je vysoká, aj tu by bola kružnica. Čiže ani V3. Idem na ďalší, V4. Je tam hrana ohodnotená 2, jednotky už. Čiže zoberiem si a v ďalšom kroku pridám V4, V9. A táto hrana je ohodnotená, tu je V9, tu je ohodnotená tiež 2. A zase, z tých vrcholov, ktoré tam mám v kostre, ktorú vytváram, sa pýtam, že ktorá hrana má najnižšie ohodnotenie a inciduje s niektorým z týchto vrcholov a nevytvára kružnicu. Čiže ktorú zoberiem? Ktorá tam je taká? Čiže... S V4 už nie. S V5, máme tam ešte nejakú dvojkovú? Ešte môžeme zobrať nejakú hranu ohodnotenú dvojkou? Asi nie, nie?
Takže ideme na... čiže taká hrana ohodnotená dvojkou už nie, lebo by vytvorila kružnicu. A teraz ideme na hranu s ohodnotením vyšším ako 2, čiže 3. A teraz, keď zoberiem V1, už nemôžem. V2, tam by vznikla kružnica. V3, tam by tiež vznikla kružnica. V4, a tam mám hranu ohodnotenú trojkou do V, čo tam je V7. Čiže v tomto kroku pridám V4, V7, v 7, V4, V7, ohodnotená trojkou. A teraz, tým, že teraz sme tam pridali vrchol V7 a V7 inciduje s hranou ohodnotenou dvojkou. Čiže v tomto ďalšom kroku, v 8, pridám túto hranu V7 V6. Čiže dáme tu nový vrchol V6, ohodnotenie je dvojkou. A teraz pridám vrchol, čiže máme 9. krok, čiže pridávame 9. hranu, a to znamená poslednú. A zase, zo všetkých zoberiem tú, ktorá má s nejakým vrcholom najnižšie ohodnotenie, a preferujem vrchol stadial, ktorý už mám s najnižším indexom. Čiže ktorú hranu tam pridám? Ktorú hranu tam môžeme pridať? V6, V8. Ktorý? V6, ktorú? V8. Presne tak. V9, V8 nie, lebo síce hodnota je tá istá tej hrany, ale toto, čiže v tomto prípade pridáme túto hranu, to je V8, čiže V6, V8. Čiže napríklad, a toto je jediná možná kostra na výstupe Primovho algoritmu, keď mám takto označené vrcholy. Keď ja vrcholy označím inak, sa mi zmenia tie jednotlivé indexy, a tým pádom zase to pridávanie hran bude iné. Ale váha kostry je súčet jej hran, je súčet ohodnotení hran tejto kostry T, a ten musí byť stále rovnaký. Hej, čiže minimálnych kostier nemusí byť vždy na výstupe 1. Myslím v zmysle minimálna kostra, že má v súčte rovnaký súčet ohodnotení hran. Kruskalovým algoritmom môže mať na výstupe niekoľko minimálnych kostier, ale Primovým iba jednu, ale váha tej kostry je stále rovnaká. Čiže nič iné neurobím, ako spočítam ohodnotenia hran tejto kostry. Čiže tu, keď spočítame ohodnotenia počiatnutých čísel, čiže to je 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Čiže by mala byť v každom prípade jednom aj druhom 18. Mohol by som sa ešte spýtať, no, že prečo nie V9 a V8, ale V6 a V8? Áno, lebo V9, toto 9 má vyšší index ako táto 6. Čiže to, čo teraz som vám vykladala, to vám akože spíšem. Čiže najprv, v kostre je iba jeden vrchol, a to tento. Pridám hranu, ktorá s ním inciduje a má najnižšiu váhu, ale takú, aby ten druhý vrchol mal najnižší index. Čiže sme pridali túto, tento vrchol je v kostre. A teraz z týchto vrcholov, ktoré sú v kostre, nájdem hranu, ktorá má najnižšie ohodnotenie a inciduje s niektorým z týchto dvoch vrcholov. Ale keď ich tam je viacej, tak preferujem tú hranu, ktorá inciduje s vrcholom s najnižším číslom. A to je táto V1. Čiže keď táto hrana bola pridaná prvá, tak ja ale teraz sme nepridali túto hranu, lebo tu mi vznikla hrana, ktorú pridať môžem a má nižšie ohodnotenie. Čiže stále najprv beriem ohodnotenie hrany, minimálne. Potom beriem index vrchola,
ktorý už je v T-čku a minimálny index. A potom až beriem ten druhý index toho vrchola, ktorý v kostre ešte nie je, aby bol minimálny. Čiže keď zoberiem tento graf, ktorý je ešte tak, ktorý je kapečkou a ja tu dám všetky rovnaké ohodnotené hrany, všade nech je jednotka a označím si vrcholy vrchol V1, V2, V3, V4 a V5, tak mi povedzte, ako vytvorím kostru týmto kruskalovým algoritmom. Čiže dám tam V1 vrchol. Ktorú hranu tam dám druhú? Prvú teda hranu. Dookola pôjdeme, urobíme V2, V3, V4, V5. Nie. Jak? V1, V2, V3, V4, V5. Ale čo myslíte? Že tak pôjdeme okolo, dookola, v podstate po obvode. Myslíte takto? No. No práve, že nie. Keď zoberiem kruskalov algoritmus, tak to je jedno. Ale keď zoberiem primov, tu budú tieto dva vrcholy a táto jedna hrana. Ktorú pridám hranu v druhom kroku? Aha. V1, V3. Ako? V1, V3. Tak, čiže keď všetky majú rovnaké ohodnotenia, na tom nezáleží. Ale vyberiem teraz z tých dvoch vrcholov ten, ktorý má nižší index, V1. Ale zoberiem z V1 do toho vrchola, ktorý tam ešte nie je a má najnižší index. To znamená túto do V3. Čiže v druhom kroku V1, V3. A zase vyberám hranu, ktorá má najnižšie ohodnotenie, ale všetky rovnaké. A teraz z tých troch vrcholov vyberiem ten, ktorý má najnižší index. A to je V1. A z V1 zoberiem tú hranu, kde idem do vrchola, ktorý tam ešte nie je a má najnižšie ohodnotenie. To znamená do V4. Čiže tu bude V1, V4. A zase preferujem ohodnotenie hrany rovnaké, neriešim. A zoberiem z týchto štyroch najnižší index je V1 a z V1 už tak, aby sa stále nevytvorila kružnica, čiže tuto je len jedna možnosť do V5. Čiže v tomto prípade tá štvrtá je V1, V5. A keď inak označím vrcholy, tak stále vzhľadom na to, že každé dva vrcholy sú susedné a rovnaké ohodnotenia hrán, tak vždy, keď nejaký iný vrchol bude V1, napríklad miesto toho bude V1, tak potom bude mať tú kostru zase takúto. A tu bude to V1. Rozumiete? Čiže najprv ohodnotenie hrán, potom pozerám na index toho vrchola, čo je v kostre, a až potom na index toho vrchola, ktorý v kostre nie je. Hej? A stále pozerám, aby sa nevytvorila kružnica. Rozumieme? Toto vám spíšem, hej? Potom vám to pošlem a už to bude poriadne napísané. Hej? Lebo vidím, že to, keď nemám dopredu napísané, tak vám to nenapíšem dobre. Dobre, čiže na budúci týždeň vám pošlem ešte veci ku písomke a potom budúci týždeň tá písomka a potom... tie príklady, čo ste vravili? To vám pošlem. A máme to hľadať na maili? Potrebujem ísť do roboty oskenovať to, čo? Máme to hľadať na maili, že nám to pošlete priamo, alebo... Ja vám to pošlem na mail. Ja vám to pošlem na mail. A ja by ste to mali. Nebudem to nikde ukladať, to je... No dobre. Takže dovidenia. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia. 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 Môžete si čo opýtať? Ako? Ja som... Haló? No. Ja som vám písal mail ohľadne tej... Aj, už som čítala, čo ste mi napísali. Dobre. Dobre. Áno, že či by som to nemohol napísať skôr ako ten piatok, čo bude o 2 týždne. Viete čo? Dobre, toto urobíme.
To ešte som neriešila s vami. Mm-hmm, jasné, to som vedel zariadiť. Dobre, keď máte plánovanú operáciu, napíšete. Áno, no super, ďakujem.